Mám spadnú do hrobu. Áno, áno. Jaj! Strčte ma, strčte ma. Zahrabať! Šuligová! Rád by som vám predstavil toho pána, ale hlavne by som vám chcel predstaviť jeho ženu, ktorá sa pýtala, či sa toto tričko môže žehliť. Áno. Počkaj, nepoď naspäť. Áno. Nevrát sa to, nemá žehliť. Hristos voskres! Nie, to je naopak. Hristos voskres! Dobre, Jaroš, drahí priatelia, si myslíš, že môj kríž smeruje k môjmu penisu. Povedať, že slovenské svahy mám veľmi ráda a podporujem domácich prevádzkovateľov. Dozrel čas na to, aby sme odovzdali ceny najlepším, alebo najrýchlejším, nie, najlepším, s najväčším apetítom a najrýchlejšími nohami, lebo keď sa to pekne všetko spojilo, tak výsledky sú naozaj také, aké sú. Pamätáte si, klasika, za každé občerstvenie v podobe maličkého pohárika naplneného jontovým nápojom je minúta dole a tak ďalej, čiže všetci tí, ktorí pravidelne dodržiavali pitný režim počas strate zo Štrbského plesa sem na chatu pod Soliskom, tak dopadli veľmi dobre. Tí, ktorí nedodržiavali pitný režim, tí až takí rýchli neboli. Pozrime sa na to, ako to celé dopadlo. Najprv si povieme zásadnú informáciu. Dostaneme k samotnému oceňovaniu. Jeden veľký pohár a že aj velikánsky potlesk za tento obrovský pohár, ktorý je určený tým, ktorí sa postarali o naozaj najkrajšiu pistu široko ďaleko na Štrbskom plese. Čiže je jasné, že našim poctivým sneh majstrom a lanovkárom a všetkým tým, ktorí priložili ruku k dielu, tak teraz môžu prikladať k ústam fľašu a do rúk pekne poháre. Toto sú tí majstri, ktorí sa postarali o to, že aj dnes sme mali možnosť šliapať po snehu. Takže blahoželáme. Aj toto je kategória, na ktorú musíme myslieť. Špeciálna cena preborník v športe lyžiarskom Vlado Hubáč za najkrajší príchod na cieľovú rovinku na našu najvyššiu možnú vrstvu snehu, ktorá široko ďaleko sa nachádza tu na chate pod Soliskom, takže špeciálny prebornícky kap pre Vlada Hubáča, blahoželáme. Fľaša rumu k tomu, samozrejme, bez toho by žiadny preborník preborníkom nebol. Blahoželáme, ideme na ďalšiu z kategórií, ktoré sú súčasťou vyhlasovania výsledkov. Exot preteku je otázka, či je tu, a druhá otázka, či vie o tom, že je tu. Je tu Lešťo? Kategória, ktorá má taký pracovný názov Exot preteku. Sme sa zhodli spoločným hlasovaním, že nemôže mať iného víťaza, ale doneste ho, áno, doneste ho, ale potom ho musíte aj odniesť zase. Tlieskajte sprievodnému tímu, ktorý prejavil vysokú mieru spolupatričnosti. Milanko, zídi dole, neriskujme tu na tomto kopčeku, predsa len. Exot preteku si prevzal cenu, ostatní mu to potom pripomente. Blahoželáme. Stačí, áno, môžeme ísť naspäť pekne na zimný spánok. Ideme na ďalšiu kategóriu. Najlepší šlapač roka, to je ten, ktorý v priebehu sezóny našliapal podľa našich meraní naozaj najviac kilometrov, podrobne sme to merali a je to Jano Filipský. Takže poprosíme, aby prišiel sem k nám, lebo naozaj tento ho našliapal toľko. Dajte mu kabelku červenú. Áno, na budúce vylepšíme túto kategóriu ešte o červenú kabelku, presne tak, aby to bolo úplne 100% a mali sme všetky dôležité veci k tomu, takže blahoželáme.
najpoctivejšej šľapke by sme mohli povedať. No, podsunieme sa ďalej, ideme na teraz si vlastne povieme od 5. miesta po slúžené ceny. Pozrite sa na týchto image makerov a trendsetterov, ktorí našli cestu. Ktorí vyberte si chalani. Toto je pre teba. Urobte si peknú fotku, tuto. Tak, pekne, aby bolo jasné, že ste porádni chlapi, tak ako sa patrí. Ešte sa nám to aj rímuje. Výborne, toto bol potles pre najmladších účastníkov preteku. A ideme k 5. miestu. Vážení a milí, na 3. mieste Karčmárska P 2016 skončili, alebo začali Števo Pavlík a Igor Čižko. Pozrite sa, chlapci si to pekne vyšliapali. Toto sú ich diplomy. Ja prezradím, že získavajú opäť spoločný vyhliadkový let pre 2 osoby. 30 minút sa budú pozerať na matičku Zem z veľkej výšky, takže chalani, užite si to aj tam vysoko hore. Blahoželáme. Toto je 3. miesto Karčmárska po 2016. Máme tu 2. miesto, vážený, ale máme tu len jedno meno, tak ten dotyčný musí potom pritiahnuť aj dvojičku, ktorá nám vypadla z diplomu. Marek Matušík, je to taký pán a jeho dvojica. Marek Matušík, ten dopadol tak, že skončil na 2. mieste, teda patrilo by mu pobyt pre 2 osoby na 2 noci s raňajkami v penzióne Strachan, vo wellness penzióne Strachan v Ždiari. A prichádza, teraz som chcel povedať, že batmanovským spôsobom blahoželáme k úspechu na Karčmárska P 2016. Užite si v zdraví, borci. Ja už vidím dvojmo, preto hovorím borci. A ideme na miesto 1. Dámy a páni, naozaj najrýchlejší, najsmednejší a zároveň naozaj na 1. mieste, tak presne na to 1. miesto sa poctivým výkonom dostali, vyškriabali, vyplazili títo 2 páni, Stano Pavelek a Lukáš Pavlovič. Toto sú 2 chrti, ktorí vybehli vysoko, vysoko. A aby mohli zregenerovať, získavajú wellness pobyt vo wellness hoteli Borovica na Štrbskom plese. Toto sú diplomy, ktoré si rozoberte a tamto je voucher na pobyt, ktorý vám patrí, takže užite si vo wellness hoteli Borovica. Zároveň ste samozrejme vítaní aj na rok. V poznámkach štartovacej listine bolo uvedené, že musíte ešte popracovať na výdrži, čo sa týka jontových nápojov. Tak skúste na budúce teda naozaj ešte sa trošku posnažiť, aby aj vedúce jednotlivých občerstvovacích staníc boli spokojné, tak ako si to predstavujeme.